Tak. Vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát to bude ďalšie pokračovanie z hry Minecraft. Tentokrát to bude 4. part z hry Minecraft. Ideme na to. Dáme si tento svet a máme ešte kreatívny mod hraj. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť tento 4. diel z hry Minecraft. Dajte na toto video takých, dajte 3 lajky a budem veľmi rád, keď budete chcieť hneď zajtra, keď príde zo školy, tak dúfam, že budete chcieť ďalší 5. part z hry Minecraft. Dajte také 3 lajky a budem vás milovať až do konca života. Tak, ok. Tak, otvorím dvere a zavriem dvere, tak idem sa prejsť a už idem domov z prechádzky, tak, ok, tak, keby ste chceli moje Minecraftové príbehy z Minecraftu, tak dajte like, odbera som čak, preto, aby som urobil Minecraftové príbehy z hry Minecraft, tak. Keď máte o to záujem, tak dajte like, odbera som čak. Tak. A keď natočím toto video, tak už si dám prestávku na 10 dní. Oznamujem prestávku na 10 dní. Prečo som sa rozhodol, že si dám na 10 dní pauzu. Viete čo? Lebo chcem rozmýšľať nad tým, aké videa chcem točiť. Tak uvidíme sa po 10 dňoch mojej pauzy. Dajte like. Dajte naozaj like. Dajte naozaj like, odbera som ček. Musím počkať len, keď začne noc. Tak. Už je tu koník je tu, tak. No tu je už koník. Tak, tu je už koník. Tak, ok. Už sa robí noc, naozaj robí noc. Tak, musím si počkať, keď to pôjde spať. Tak. Počkať. Tak. Prepáčte za reklamu. Naozaj prepáčte. Až teraz napehla tá reklama. Ale neviem, kvôli čomu napehla tá reklama. Naozaj neviem, kvôli čomu napehla tá reklama. Aby si mysleli, že... Tak. Aby si mysleli, že točím video, alebo... Tak, ok. Tak. Očné video nie sil dobrú noc. Opustiť noc. Tak, musím počkať dobré ráno. Už je tu ráno, opustiť posteľ, tak som sa vyspal. To je všetko z tohoto videa, dajte like, odbera som ček a uvidíme sa od ďalšieho videa po 10 dňoch a